Ahoj, vítam ťa na ďalšom videu, ktoré je taký vlog zo života Duly, teda mňa, popôrodnej Duly, zakladateľky projektu 600 nedelie, laktačnej poradkyne a sprievodkyne materstvom a tehotenstvom žien. V tomto dúfam, že krátkom videu ti chcem zase zazdieľať pár tém alebo veci, ktoré som riešila ako dula posledné dni a týždne, čím som žila, čo ku mne prišlo. Nemám to moc pripravené, mám tu napísané nejaké bodíky, nejaké okruhy, ale vždy to bude proste, kam ma to zavedie, tam ma to zavedie, čo ti poviem, to ti poviem. A myslím, že na toto si už pri mne nejako zvykla, keď sa ti to nepáči, vždy máš na výber, nemusíš to pozerať, nemusíš venovať tomu čas. Ale ja verím, že veci, ktoré ti budem rozprávať, pretože pracujem so ženami na rôznych úrovniach, nielen počas tehotenstva a čerstvo po pôrode v 600 nedelí, ale aj v priebehu celého ich materstva. Minimálne cez podporné skupiny materstva sa nám stretávajú aj ženy, ktoré majú deti 4-ročné, 5-ročné, neskôr potom na evente, ktorý robíme uvoľnenie a prijatie ženy, tak tam sú aj ženy, ktoré majú staršie deti. Chcela by som ti povedať jednu z takých vecí, čo sa mi vlastne udiala za posledné týždne. Bol to vlastne viac ako 2 týždne dozadu. Robili sme v Banskej Bystrici ja a Eva, ktorá fotí pôrody, je to dula a moja veľmi dobrá kamarátka a spriaznená duša, tak spolu s ňou robíme rituál cerada. Ešte stále to je vo fáze, že si to tak nejak ohmatávame, že ako to urobiť tak, aby energia, ktorú do toho dávame a všetko to okolo bolo vlastne dostupné finančne pre ženy. Ale už teda máme za sebou vlastne 2. Jedna bola skúšobná a jednu ceradu sme vlastne robili pred 2 týždňami v Banskej Bystrici, ďalšej žene, ktorá je nám veľmi blízka. Zdravím ťa, ak to náhodou pozeráš. A bolo to krásne. Ja nemôžem samozrejme zdieľať úplne všetko odtiaľ, ale chcem, aby iné ženy, ktoré sa na to pozerajú možno cez prsty alebo takým tým spôsobom, že akože nejaká ezostračka, proste nejaký rituál, ako na čo mi to je. Asi by bolo fajn si uvedomiť, že dennodenne máme kopec rituálov, o ktorých možno si ani neuvedomujeme, že sú rituály a možno len to slovo je niečo, čo vo nás proste evokuje niečo, že neverím tomu, nepríjemné. Viem, že je aj skupina žien, ktorým toto vôbec nerobí problém a ja ten rituál cerada vnímam ako proste brutálny wellness pre ženu. Akože je to tak zraniteľné, intimné, hlboké. Je tam proste všetko, čo ja absolútne milujem a cítim a chcem proste zažívať a chcem to dávať ženám. A zároveň musím si tam chrániť aj seba. Pretože je to veľmi aj fyzicky náročné, aj psychicky. A v podstate žena tam zažíva naozaj uzavretie toho zámeru alebo toho, čo si tam proste vkladá. A je to proste taký predelujúci bod pre ňu v tom živote. Ja to odporúčam ženám, je jedno, či proste mali deti alebo nemali, ale pri nejakých takých veľkých eventoch, kde proste niečo menia, tak je krásne vlastne svojmu telu dať takúto starostlivosť od iných žien u seba doma, prípadne na nejakom bezpečnom mieste, ktoré si dohodneme, je to za mňa akože top. Vždy sa tam dejú aj veci nejakého púšťania, emócií, rôzne veci sa tam dejú. Ja by som rada niekedy spravila s Evou na to nejaký video obsah, aby si sa mohla dozvedieť o tom viac, lebo mi príde, že veľa žien sa proste bojí, čo tam zažije a ja to chápem. Ja som mala ceradu už dávno a tiež som sa veľmi bála a aj vlastne počas nej som sa veľmi bála. Bola som proste vystrašená. Takže možno o cerade ti poviem viac. Pracuje sa tam aj s rebozošatkami. Nielen teda jedna časť toho rituálu je masáž rebozošatkami, ale potom vlastne sa aj zaväzuje žena na určitých častiach tela vlastne do tej rebozošatky a je to brutálne uvoľňujúce.
kiež by mohlo viacej žien zažiť tento rituál v našich podmienkach. Čo som ešte zažila vlastne za posledné 2 týždne bola podporná skupina materstva, ktorú sme mali vlastne tu v Bratislave a bola aj v Nitre. A tam sa to vlastne rozbieha. V apríli myslím, že majú termín 15. My tuším, ak sa nemýlim, máme termín 25. Ja to dám tam do popisov videa, takže si to tam nájdete presne. Už sa dajú kúpiť lístky, dá sa registrovať. Vždy je teda počet miest obmedzený. Klasicky je to pre tehotné ženy, pre ženy, ktoré majú aj deti. Do tých 4 rokov sme schopné v rámci detského kútika a vlastne ženy, ktorá sa postará o deti, to zabezpečiť tak, aby ste mohli prísť aj s dieťatkom. Táto podporka, ktorá bola tak zaujímavá viacerými vecami. Mne tam utkvela jedna žena, ktorá vlastne prišla prvýkrát medzi nás so svojou dcérkou. Za mňa tá dcérka bola úplne akože v pohode, ja som bola z nej uvoľnená, ja vôbec takéto veci nehrotím, neriešim. Bolo to veľmi milé dievčatko, citlivé, vnímavé, pýtala sa, bola zvedavá, akože za mňa úplne v pohode. Bola veľmi starostlivá, priateľská aj k iným deťom. A žena, ktorá prišla, mala ťažkosti sa uvoľniť. Bola proste napätá z toho. Ja rozumiem, že asi sa nestretla ešte s takým prijatím a s takým uvoľnením, aké vlastne na tej podpornej skupine materstva sme my schopné vlastne spraviť. A videla som na nej, že ju to stálo veľa energie a kontroly a všetkého a preto sme si vlastne povedali do ďalších podporiek, respektíve do tej, čo bude teraz v apríli, že téma bude perfekcionizmus a takéto, že robenie chýb v materstve a ako sa vlastne k sebe prihováram a všetko, čo proste si o tomto predstavíš, aby vlastne ženy sa viac a viac poznávali a viac uvoľňovali a viac ukazovali zraniteľnosť, lebo tá zraniteľnosť je vlastne cesta k takému napojeniu, prepojeniu a to je ohromne uvoľňujúce a oslobodzujúce. Takže táto podporka materstva, ktorú sme mali v marci, bola naozaj výnimočná aj tým, že sme dali voľnú tému a každá žena si mohla zažiť to, čo potrebovala zažiť. A bolo to, ako ja milujem už tú komunitu žien, ktorá sa tam vytvorila. Mám rada, keď prichádzajú aj nové ženy, keď prídu raz a už sa nevrátia. Mrzí ma to, vždy ma to mrzí, ale vravím si, že nikdy vlastne neuspokojíme všetkých, takže nech je viac a viac skupín materských, aby sme vlastne mohli sa podporovať navzájom. Čo som ešte riešila, tak mala som kurz, to mám vlastne dokonca ešte tu aj nejaké letáčiky a vlastne aj taký návod, alebo ako by som to povedala, z kurzu mala som kurz alebo workshop o ženskej bylinnej náparke s Monikou Valovou zo Stimi.cz. Bolo to na mojom obľúbenom mieste vo Vysokej pri Morave a milujem to tam. Bože, jak ja milujem ten domček. Chcem tam žiť. A na tomto kurze som si vlastne len potrebovala doplniť informácie a vedomosti o tom, kedy, kde, ako, prečo, na čo, za čo. Ja už som teda s náparkou pracujem a vnímam to ako úžasný spôsob uvoľnenia pre ženy a je tam ešte aj tá pridaná hodnota tých bylín, že vlastne niektoré môžu pomôcť a nielen v tehotenstve, ale aj v 6. nedeli, po 6. nedeli a v celom materstve. Ako milujem to. Ja testujem to na niektorých mojich klientkách, ktoré majú u mňa zakúpený balíček VIP konzultácií a keď chodia ku mne osobne do kancelárie sem, kde natáčam, tak niektoré proste namotám na to a robím im aj náparky v kombinácii s tou konzultáciou a takým ako keby wellnessom. Nedávno vlastne, pred pár dňami som bola u jednej klientky takto doma, bola to naša posledná konzultácia, ktorú si zakúpila a vycítila som to, že proste inak by sa to zrušilo, tak som prišla k nej domov. Normálne takto akože nechodím, čo sa týka konzultácií, chodím na poporodné návštevy domov k ženám a
na tejto konzultácii u ženy doma som jej vlastne spravila čisto taký wellness s masážou tváre, rúk, s bylinnou náparkou a bolo to, myslím si, že pre ženu, ktorá proste nespáva dobre, má malé dieťatko, tak to bol úplne krásny wellness. A inšpirovala sa vlastne aj ďalej, že si aj s maminou a so sestrou budú robiť takéto proste svoje dni, svoje večery, čo mi príde úplne, úplne skvelé. To bolo vlastne k tomu kurzu náparky. Riešila som niečo veľmi zaujímavé, čo sa dúfam, že čo skoro dozvieš. Ja úplne neviem udržiavať tajomstvá, nemám to rada a niekedy, keď niečo začnem riešiť, tak by som to proste vykričala, že toto robím, toto riešim. Okrem toho, že stále sa snažím pripraviť online obsah, ktorý by si vedela vlastne zakúpiť u mňa na e-shope. Dávam dokopy viac materiálov, nejakých pracovných listov v témach pre ženy, ktoré sú, že som tehotná a som žena po pôrode, pracujem na tom, trvá mi to dlhšie, akože nevadí mi to, bude keď bude. A tiež pracujem na takej veci, ktorú úplne, že Eva, ak toto pozeráš, tebe som to rozprávala ako poslednej, že mám nutkanie už niekoľko mesiacov niečo tvoriť rukami. Proste toto je inak veľmi krásny perlový prstienok, ktorý, teraz nemám ten náhrdelník, ktorý vlastne vyrába Lauri, tiež dám do popisu videa odkaz na ňu, lebo veľmi rada podporujem takéto veci a dlho som si myslela, že aj ja by som mala tvoriť šperky, že by som mala robiť nejaké náušnice, náramky, niečo, náhrdelníky, neviem, prstene, niečo malovať, robiť s hlinou, proste neviem. A potom zrazu, proste jedného dňa, to je úplne ako, že sa zobudíš a ja som v ten deň, mala som samozrejme ovuláciu, takže som urobila mŕte roboty, čo som za týždne predtým nespravila. Mala som strašný flow. Ženy, ktoré som stretla, zo mňa nechápali, odpadávali. Vy viete, o ktorých hovorím. A fakt som mala, že nabušenú energiu doťahovať veci, vymýšľať ich a proste išla som. A vymyslela som teda takú vec, ktorú budem tvoriť aj rukami, ale bude na jedenie. A bude pre ženy tehotné a po pôrode. Úplne logicky. Dúfam, že sa to celé podarí. Ešte som len na úplnom začiatku toho. Ale našťastie som obklopená dobrými ženami, s ktorými sa viem prepojiť, takže verím, že to bude čoskoro určite na jeseň. Neviem, kedy to bude, ale proste chcem s tým prísť a chcem to proste, potrebujem to. Úplne to cítim, že potrebujem mať proste takýto produkt, že prídem niekde do kuchyne, vyrobím to a potom to proste budem predávať na e-shope. A ja už som až tak ďaleko, že vidím, že to bude v balíčkoch do pôrodníc. Uvidíme. Minimálne sa to ocitne v taškách tehotných žien, ktoré pôjdu rodiť do pôrodnice, takže nebudem ti hovoriť, čo to bude, ale ty už možno niečo tušíš. Takže to som vymyslela. Mám teraz aktuálne jednu novú klientku na sprevádzanie tehotenstvom. Je vlastne na začiatku tehotenstva, teraz je myslím, že 3,5 alebo niekde v 4. mesiaci. Ak sú ženy, ktoré chcú sprevádzanie počas tehotenstva, je fakt dobré to ma kontaktovať čo najskôr, lebo neviem proste potom zaručiť, že stihneme prebrať veci, ktoré potrebujeme v rámci prípravy na 600 nedelie, materstvo, dojčenie, proste všetky veci. Samotnú prípravu k pôrodu nerobím, ale veľa tém, ktoré vlastne riešime a rozoberáme, či už v rámci uvoľnenia alebo nejakého nastavenia si reálnych očakávaní a tak vlastne to sa dotýka aj toho pôrodu. Sprevádzanie tehotenstvom je primárne vlastne o tom, že okrem toho, že pripravujem ženu na blížiace sa mesiace, ktoré ju čakajú po pôrode, tak vlastne jej pomáham vyznať sa v tom všetkom, aké sú jej práva, aké má možnosti, prepájam ju s ďalšími odborníčkami, pomáham jej, ak hľadá nejaké miesto, kde bude rodiť, vlastne ušetrím jej čas. Nie, že ja mám proste vedomosti, skúsenosti, informácie, takže je to vlastne o mnoho jednoduchšie a vytvárame si tam aj veľmi blízky a bezpečný vzťah.
ktorý vlastne potom po pôrode, keď žena potrebuje moju pomoc, tak je to o mnoho pre ňu jednoduchšie sa uvoľniť v tom a veľa vecí ju už neprekvapí a hlavne sa necíti sama a necíti sa divne vo veľa veciach, ktoré ju vlastne postretnú po pôrode alebo počas tehotenstva. Teraz mám aktuálne teda klientku, ktorá je aj moja blízka kamarátka. Veľmi sa teším z tohto spojenia, lebo uvidím sama, čo vlastne to prinesie aj pre mňa, keďže ona je taký špecifický prípad, tak uvidíme, jak to bude. Teším sa veľmi z toho. Potom som vlastne riešila odstavenie od dojčenia, to bolo pri 3 klientkách a tam by som ti asi chcela zazdieľať takúto vec. Ja viem, že je to také vytrhnuté z kontextu a možno ty proste riešiš úplne nejakú situáciu inú, ale možno si to niekedy, ti to proste sa vrie do hlavy a povieš si, že keď to budeš riešiť, že ty kokos, však ale tá Andrea to tam niekde rozprávala, tak ti chcem povedať, že a to je v kombinácii s reálnymi očakávaniami. Neviem, či si niekedy premýšľala nad tým, že reálne očakávania sú vlastne niečo, čo je tak neuchopiteľné, že jak to akože máš spraviť, jak si akože máš nastaviť reálne očakávania. Tak ja ti poviem, ja som toto nevedela. Prvé roky materstva s Matildou, kľudne prvé 4 roky, ma tak štvali všetci, čo rozprávali, že mám si proste nastaviť reálne očakávania a ja, že what the fuck, ako si ich mám nastaviť? Tak teraz ti poviem, ak v tom tápeš, ako si ich máš nastaviť a premostím to potom na to odstavenie dojčenia. Za mňa reálne očakávania sú o tom, že v prvom rade potrebuješ byť všímavá a poznať. Mať ako keby to poznanie seba, svojho dieťaťa a tej individuálnosti. Toho, že proste áno, proste takto ja tie veci mám, všímam si sama seba, to dieťa, záleží o akej téme hovoríme, že si chceš nastaviť reálne očakávania. Takisto potrebuješ okrem tohto mať zdroje, fakty, informácie, skutočnosti, ktoré ti vlastne povedia, ako reálne funguje ten mozog, ako proste sa vyvíja dieťa, ako vyzerá normálny spánok novorodenca. Nie, nebude spať 28 hodín z 24, a tak ďalej. Proste, keď máš tie správne informácie, zdroje, fakty, a skombinuješ to s tou všímavosťou a tým, že nejakým sebapoznaním alebo poznaním toho dieťaťa a jeho prijatím, tak proste toto skombinuješ a na základe toho si nastavíš tie reálne očakávania na tú tému, ktorú chceš. Lenže vyžaduje to aj to, že sa musíš zastaviť a zamyslieť sa. Mne v tomto veľmi pomáha a ja tu mám niekoľko mojich notesov, do ktorých si zapisujem svoje myšlienky, pocity, názory, pracovné veci a tak. A proste musíš sa zastaviť. Musíš si to niekde ako keby ujasniť, že dobre, chcem odstaviť svoje dieťa. Väčšina žien prichádza za mnou s tým, že chcem sa vyspať, už som unavená, už neviem, čo mám robiť, stále proste je na mne to dieťa, veľa sa dojčí a teraz sa bavíme o 1,5, proste o 18-mesačných deťoch, 2-ročných deťoch, 3-ročných deťoch. Ja mu to vysvetľujem, on si nedá povedať, ona tomu stále akoby nerozumie, som empatická, uznávam pocity a stále non-stop dookola, proste tieto veci. Vo väčšine prípadov úplne stačí, keď tá žena si nastaví hranice s tým dieťaťom. Jemne, postupne, láskavo, sprevádzam ju tým. Pri niektorých ženách už je to vlastne také, že to odstavenie je otázka aj zdravia a takého prežitia. A tam si myslím, ako nikdy to ja nemôžem rozhodnúť za tú ženu, ani to nerobím, ale ak nastáva kombinácia vysokocitlivá matka, vysokocitlivé dieťa, 18-mesačné, 20-mesačné, tak je to náročné, lebo tá žena proste skutočne potrebuje pochopiť, že nemôže tú zodpovednosť prenášať na to dieťa. Ono proste to pochopenie nedá. A tu opäť sa vrátime k tým reálnym očakávaniam. Ak ja očakávam, že moje 2-ročné dieťa alebo ročné dieťa ma pochopí a príjme ma a dá mi uznanie mojich pocitov, že ja sa takto cítim, lebo ja to vysvetľujem tomu dieťaťu, že proste už ma to bolí, už som unavená, už som vyšťavená, už tam proste je málo mliečka. Ono mi nedá to uznanie, nie je toho schopné
Nemôžem to proste od neho očakávať. Ja potrebujem sebe dať to uznanie, starostlivosť, podporu, posilniť sa a potom proste môžem urobiť tie kroky tak, aby to bolo láskavé a aby to bolo hlavne ako keby láskavé k sebe, ale aj k tomu dieťaťu. Hej, a potom môžem proste odstaviť to dieťa od dojčenia. Takže toto bolo asi také, pozerám sa, že čo tu ešte mám. Dôležitá vec, ale ty nájdeš to video aj na Instagrame, ale ja ti to tu poviem, lebo možno máš dosť sociálnych sietí a verím, že toto je video, ktoré dopozeráš do konca. Ak si teraz tehotná, alebo si bola tehotná, tak možno ťa to posilní, alebo minimálne ti dá vedomosti do ďalších tehotenstiev, ak plánuješ. Neviem, čo to je za zvláštny fenomén, ale všimla som si to pri tehotných klientkách a riešila som to za posledné 3 roky veľakrát. Deje sa to teda v gynekologických ambulanciách a na poradniach. Hlavne sa to týka tehotných žien, ktoré sú 38. týždeň, 39., 40., 41., ak sa pošťastí, tak aj 42. týždeň a ide o vaginálne vyšetrenie, kedy sa kontroluje krčok maternice, v akom je stave, či je tuhý, či je taký otvorený, nakoľko a proste, hej, že ako je vlastne povolený a tak. Veľa ženám sa vlastne stáva, že keď im vykonajú túto kontrolu v tom 38. až po ten 42. týždeň, tak im vlastne povie ten gynekolog, tá gynekologička, že je veľmi tuhý, nie je otvorená, proste niektorí sa ako keby že tvária, niektorí k tomu aj rozprávajú nejaké svoje prúpovidky, to budem volať. Chvála Bohu, nie všetci gynekológovia a gynekologičky sú takí, ale stáva sa to veľmi často a ženy, pokiaľ nemajú fakty a informácie a nechajú si napríklad urobiť takúto kontrolu krčka maternice v takto pokročilom štádiu tehotenstva, tak zostanú zneistené. Pretože poďme si povedať, že tvoj krčok maternice je tu na to, aby bol tuhý a zatvorený a držal to bábätko tam, kde ho má držať v bezpečí. A keď príde ten moment, že tvoje telo je ready, ty si ready, dieťa je ready, tak proste on povolí a bude sa otvárať. Ale ak toto počuješ v 38. týždni, 39. týždni, ver mi, že ťa to bude brutálne stresovať, spochybníš sama vôbec to, že či tvoje telo funguje správne a pritom funguje, lebo ten krčok maternice robí proste len svoju prácu, robí to, čo má robiť, na čo je postavený, na čo vznikol a toto ťa proste spochybní a možno ti ešte aj gynekolog odporúči v 39. týždni, že no, tak akože toto bude asi lepšie naplánovať sekciu, prípadne bude lepšie, ak vyvoláme pôrod a takéto tlaky, to sa tak strašne ťažko proste odoláva. Fakt, veľmi, veľmi ťažko sa tomu odoláva. A preto ti chcem povedať poslednú vec tohto videa. Ak sa ti toto deje, alebo si tehotná niekde na začiatku a vieš, že budeš aj v 38. týždni a tak ďalej, tak prosím ťa, odmietni túto kontrolu krčka maternice z fleku. Lebo to môžeš odmietnúť, pretože ti to nič nepovie o tom, kedy porodíš, ani ako porodíš. Takže toľko za mňa. Vidíme sa v ďalšom videu zo života Duly. Čau.